Pani Tereková, viete, čo vám poviem dve veci ešte? Poprvé, dali ste do správ, že my sme to utajili. Bol to zmysel zákona o utajovaných skutočnostiach No limitované? a viete prečo? Ja to neutajujem kvôli občanom Slovenskej republiky. Maďarská strana, keď rokovala o dohode so Slovenskom, pár mesiacov dozadu, oni to utajili tiež. A viete prečo? Lebo ja keď tu teraz budem ako podpredseda vlády rozprávať, že čo všetko chceme od Maďarov dohodnúť a aká je naša pozícia a my sa nedohodneme, tak viete, jak to skončia? Prepíšu si moje vyjadrenia a dajú to, keď nás zažalujú v Hagu, alebo my ich, tak tie prepisy tam dáme a povieme ako skutkovú podstatu, ktorá bude opierať nejakú našu pozíciu. Preto ja neviem, kde vy žijete v Markíze, ak si vy myslíte, že ja tu sa teraz postavím a budem vám rozprávať o každom nuanse, o ktorom sa rozprávame. Ja vám hovorím ešte raz, ten, kto má byť o tom plne informovaný, je o tom informovaný. Maďarská strana tiež na verejnosti nerozpráva, píšete im maily, nech vám komentujú toto, tamto, nikdy vám nič, lebo sú racionálne komentovať nebudú. A keď sa dohodneme, plná tá dohoda samozrejme, že bude zverejnená, pretože sa dohodnúť nedá. Tu nikto nejde ani Maďari nič utajovať voči maďarským občanom a my voči slovenským. To, čo my logicky vo fáze takýchto vážnych debat, ktoré 30 rokov, však keby to bolo jednoduché, tak za tých 30 rokov sa dávno dohodnú, lenže to by sme nemohli mať v predošlej vláde, prosím vás pekne, splnomocnenca na Gabčíkov, Naďmaroš, ktorý myslím ani raz nebol v Maďarsku, ani raz sa s nimi nestretol. Takže našim cieľom je, a to tvrdím, je v záujme Slovenskej republiky dohodnúť sa s Maďarskom podľa podmienok, ktoré si vieme vyrokovať, ako spoliehať sa na to, že tam v Hagu zase to dostane na stôl nejaký ja neviem, holandský alebo aký sudca a bude rozhodovať o Slovensku on. A keď zistíme, že sa nevieme dohodnúť na ničom, tak to skončí znova v Hagu, lenže my už dnes, pani Tereková, keď si pozriete ten rozsudok, my približne vieme odhadnúť aj jedna aj druhá strana, ako ten Hag rozhodne, pretože tam je aj určitý návod, ako sa máme dohodnúť. Inak povedané, ak sa takto nedohodnete, rozhodneme my, že sa takto dohodnúť budete musieť. A to, čo my chceme, nájsť modalitu, kde vieme si my naše pozície obhajiť lepšie a na druhej strane Maďari tiež majú nejaké požiadavky, z ktorých nás hlava neboli. Čiže máte ambíciu to za vášho funkčného obdobia teda dohodnúť a viete garantovať, že to bude výhodné pre Slovensko? Ak to nedohodneme my, táto vláda s maďarskou terajšou vládou už to nedohodne nikto nikdy a pôjde sa do Hagu.